namakaná cez stromy, nie? To je toto biopalivo. No tá škôlka taká na cez stromy. Ale to tu stojí už má niekoľko rokov, nič to nerobia. To čakajú, kým vyrastie, nie? To jak? Je taký, jak keby, no tam sme furt z Lasom sa zastavili na kávu, tam pil kávu, také čosi, hej. No také čosi, hej.
Čo? Hej. Nie, nie, tam ten Eurocamp, tam sme boli. Tam, hej, tam, tam. Tam sme sa zastavili. Môžeme, keď chceš. Ja viem, ja som tam bol. Hej.
prava. My sme s Lacom hore chodili. Tam do Šťavníka. Nie? Tam je Spišský štvrtok. No, či štvrtok. Až ho vidím. Až do Košic, hej? Keby tak bolo, do Písku. Ja nešiel by som do Košic a vlakom a na teda. My sa už toho nedožijeme. Tak, jak sa nedožijeme asi tej ďalnici. Tak ten kamienok tam bral.
ne boli ušiel 50 km. Sad pôjdeme tady? Tady, tady. Teraz pôjdeme do tej dediny v Spiske Tomášovce. Prejdeme cez takú výklad. Penia dosť dneska si myslím s tým vetom. Poďanko, pomaly máme čas. Môžeme ísť nás tak, jak prišli, alebo môžeme ísť cez Spišský Štiavnik a cez Lúky. Cez čo? Cez Spišský Štiavnik, tam to cigánov. Tam je jeba na nich. Tak to isté.